Najzvláštnejší telefonát pred zločinom. Niektoré zločiny začnú skôr, než sa vôbec stanú. Napríklad jedným telefonátom. V roku 1994 zmizla vo Washington DC mladá žena menom Tara Calico. Krátko predtým, než ju naposledy videli, mala veľmi zvláštny telefonát. Rozprávala sa s niekým, ale jej správanie bolo iné. Bola tichšia, viac opatrná. Ako by vedela, že ju niekto počúva. Svedkovia neskôr hovorili, že pôsobila vystresovanie. A že hovor náhle ukončila. A o pár hodín neskôr zmizla. Bez stopy, bez vysvetlenia. Dodnes nikto nevie, kto bol na druhej strane hovoru. Ani presne, čo sa v tom telefóne povedalo. Prípad zostáva nevyriešený. Existujú rôzne teórie. Únos, náhodný útok, alebo to spravil niekto, koho poznala. Ten telefonát však ostáva jednou z najväčších záhad. Možno to bol posledný moment, kedy bolo niečo možné zmeniť.